Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Ak sa bavíme o najväčšom prekvapení na Slovensku, tak to sa odohralo v 7. lige, kde v jednom špeciálnom zápase, ide obvod Nové Zámky, medzi FK Čechy a FK Rastislavice prerušil zápas, a teraz, po A Mýval, po B Krokodil, po C Pštros. B. Babci Pštros, veľné. Yes. Proč Pštrosa? Protože takového ptáka ešte nemiala v ruce. FK Čechy, vidíš, tak v Čechách je možné všetko. Yeah. Takže sa páčili tie pokriky, ktoré tam boli, že proč nemá dres? Áno. Že keby to bolo 23 v tej lige na Zanzibare, tak by som bol ešte by som povedal, že dobre, Pštros dobehol z Austrálie, niekam do Afriky. OK, dá sa. No, takže len aby ste vedeli, takže v 7. lige prerušil Pštros futbalový zápas. Kto vie, či sa dá vsadiť na to, že čo vbehne na ihrisko? Určite sa dá, pretože som videl taký typ, že pristane UFO. Okay. A tam bol kurz 1:1000, že počas zápasu pristane UFO. Fanoušik. Športuj a tipuj s najlepšími. Športu zdar. Neuveríte, ale 37. vydanie Fanoušika sme dostali za odmenu za kvalitné prevedenie všetkých predchádzajúcich podcastov nás poslali na teambuildingový výjazd. Áno. Na Zanzibar. Aktuálne sme na Zanzibare, takže odtiaľ to vysielame. Truhlík, predstav zostavu, prosím ťa, Stanovi nevyšlo. Ja musím na Stana prezradiť, že on sa trošku bojí lietať. Áno. On sa trošku bojí lietať a sem sa podľa všetkého nechodí ničím iným, ponorkou by sa sem dalo ísť. Dá sa aj vlakom. Ale on sa bojí aj plávať, takže mal problém v Stredozemnom mori. Stano nám nahral akurát jednu hlasovku s tipmi, ktorá pôjde neskôr. No a zbytok tu ostáva klasický tým, čiže Andrej. Seru, ahoj. Junior. Športu zdar. Marcel. A všetkému vzvlášť. A si? Moja maličkosť je Truhlík. Maličkosť. Dnes... Si maličkosť. Dnes v podobe toho, čo sa všetkému rozumie. Hrá skromného. Rozumiem sa všetkému. No dobre, chlapci, kde začneme? No podľa mňa môžeme začať úplne s kľudom futbalom. Za mňa highlight minulého týždňa je najlepší tým Bayern Mníchov. Najlepší tým Bayern Mníchov, ktorý dostal nakladačku v pohári. Ktorý dostal nakladačku v pohári od treťoligistu. Nejaká paralela s Devínskou Novou Soľou automaticky existuje. Čiže Saarbrücken, ja môžem povedať, že je to tým, ktorý sa drží niekde na 9. mieste v tretej lige. Áno. A vyhral, moment, Bayern viedol 1-0, Saarbrücken vyrovnal a v konci 97. minúte dal gól, ktorý ho posunul vyššie v tejto súťaži. Ale treba povedať, že ten Bayern nenastúpil žiadnym bečkom, oni tam mali naozaj všetkých, oni ktorí mali mať. Kompletka, oni tam mali všetko. Mm-hmm. Ale ako hovorí sa, podcenili. Pri kurze 30... No. Pri kurze 30 podcenili, alebo si dobre stavili, lebo to už mi prípada, že tu už sa lámu majetky, povedzme. To už sa lámu, to bolo po zahadzovaných tiketov, to nám je úplne jasné. Kopa zaujímavých hokejových, futbalových výsledkov, veľa vecí sa dialo, tešíme sa, že Ďuro Slavkovský konečne skoroval, prvý gól a veľmi pekný. A musíme pozdraviť aj Nelu Lopušanovú, ktorá bola so svojím tímom niekde na turnaji, bodovala v každom jednom zápase. Tá rozdávala hity navyše. Ale rozdávala, to dievča neskutočná. No, ale zároveň Martin pospíšil fantastický debut v NHL za Calgary. Pavlovi Regendovi, Pali mu to sype úžasným spôsobom. Fantasticky, máme z toho obrovskú radosť a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. No tak hádam, budeme mať ďalších hráčov v NHL. A vy máte aj frajerov na tento týždeň? Určite sa nejaký nájdu, Andrej, môžeš hneď spomenúť. Máme obrovských frajerov. Dokonca kráľ futbalových remíz. 5 zápasov, 5 remíz trafil, 10 eur išiel do hry, vyhral parádnych 5000 eur. Yes. Za 10 eur? Za 10 eur vyhral 5000, trafil 5 futbalových remíz. Ja by som chcel stretnúť niekedy takýchto frajov. Čo to je za človeka? Co to je? To je Pštros, ne? Si s ním stále, vie, to je Truhlík, je taký frajer, len on má zamlčané výhry. Moje zamlčané výhry sú 11 eur, 5 eur, 50 a 500 nikov. Aspoň niečo, ale máme tu ešte basketbalového frajera, ktorý dokonca predvídal otočky, že akože prvý polčas vyhráva jeden a nakoniec vyhrá ten druhý, tak to si našiel niekoľko basketbalových zápasov. Za 5 eur vyhral vyše 2000.
To je šialené. Ja naozaj by som chcel spoznať takýchto ľudí a tešíme sa samozrejme aj na tipy, ktoré nám pošle Stánko a povie, že na čo by bolo dobré sa teraz sústrediť v tejto dobe. No podľa mňa ten minulý týždeň, keby niekto si tipoval, že dva zápasy Bayernu, a pozor, prvý bol ten Saarbrücken, ale zároveň cez víkend hrali lígu proti Dortmundu, čiže v podstate prvá trojka hrala. A teraz tam bolo, že Harry Kane strelil 3 góly. Harry Kane akože hurikán, alebo... Áno, takže Harry Kane normálne na 4-1 Dortmund rozprášili a... No, ja neviem, ako môže existovať takýto tím v jeden týždeň, lebo to musí... Či niečo zle pojedli v Saarbrückene. Nie, len sa dobre volá Kane, vieš. A ja... Číta sa Kane. Kane. No a tak, čo, toto už celé môžeme završiť len tým, že z Denochára odbehol New Yorkský maratón. Chystá sa na londýnsky, ale čo som chcel, truhlo, že cyklistiku som videl. Jakú? Však Cavendish vozil Sagana a ešte aj Froome teraz nejaký taký v Singapúre mali nejaké také promo. Ja aj také tie exibičné cyklistiky. Si nemohol, lebo si na Zanzibare, čo? Nie, je tu ináč stacionárny bicykel. Dnes ráno som odkrútil celých 15 kilometrov. Uh-huh. Pomerne teplo a vlhko. A na mieste? A na mieste. No akože vidíš vonku, ako leje dáždik a je ti vlhko. Tak to je starý zanzibarský zvyk. Môžeme sa vrhnúť na to, čo tento týždeň vlastne ponúka. Daj. Takže prichádzajú európske pohárové súťaže, tu si môžu zabezpečiť nejaké postupy Bayern, Arsenal, Manchester City aj Barcelona. Áno. Zároveň v Európskej konferenčnej líge sa pobijú o postup najmä Slovan, ale Trnava to už asi veľmi na pobytie nie, ale... No tak budú sa podľa mňa snažiť získať aspoň bod. No tak budú hrať minimálne o česť, hej, a o svojho fanúšika, čo nie je málo. Zase uvidíme, akým spôsobom sa k tomu dokážu postaviť. A nie, že postaviť, ale čo z toho zápasu dokážu vydolovať. No my vydolovať. Tu v stredu sa chystáme, v stredu, ak sa nemýlim, je to štvrtok? Štvrtok. Štvrtok sa tu chystáme povzbudzovať. Teda bude to pomerne neskoro, pretože u nás sa hrá o 9:00, čiže 2. Tu plus 2, 11. Čiže o 11:00 sa začína zápas proti francúzskému Lille a tie kurzy, no, akože poviem, že 18% tipérov verí Slovanu, 11% na remízu a 71% verí Lille. Ale osobne ma veľmi prekvapil kurz 4,70 je na Slovan. 4,70 je na Slovan a... Ja neviem. Tak Lille je Lille, chlapci, je to prvá francúzska liga, no je to dobre, ale je to jeden špičkový tým, ale dobre, dajme tipy na výsledky. No, ja verím tentokrát vo víťazstvo, akože mne sa ten kurz 4-7 veľmi páči a ja si myslím, že teraz by to mohlo padnúť. Že to by mohol byť ten ťahuň tvojho tiketu, hej? A to by mohol byť aj pomerne aj rozhodujúci výsledok v tej postupovej kalkulačke, pretože týmto by sme podľa mňa sa už odkopli Na postup. Na ja postupové som, druhé ja miesto. Ja som za remizu jednoznačne. Remizu, ja v tomto zápase vidím, že obaja dajú gól minimálne. Že 1-1? Že 1-1, ale minimálne obaja dajú gól, že to bude otvorenejší zápas, ide o dosť, takže minimálne ja, teda osobne Čavrič. Slovan mizera, že nastupí. Bude to veľa o šťastí. Podľa mňa, napriek tomu, že fandím Slovanu, veľmi držím, aby vyhral, ale myslím si, že skončí 1-2. 1-2? Uh-huh. Smutné. Au. No, tak pozrime sa na to, ako by mohla hrať tá Trnava. Nordschieland, dobre som to vyslovil. Nordschieland. 98% verí tipérov Nordschielandu, keďže hrá doma. 1% na remízu a 1% len Trnave. Ináč tie kurzy sú tomu zodpovedajúce, čiže 1, 3, 5, 6 a 8,8. To dúfam, že si teraz niečo neodpálil. Ja si ináč myslím, že už... Ostatní, keď berú Trnavu tak, že no dobre, že do počtu, tak práve teraz Trnava získa minimálne bod na superovom ihrisku za remizus. Ja si myslím. No a teraz, ja verím, chcem tomu veriť. Ja keď vidím kurz 1-3, to je pre mňa najrizikovejší kurz, že práve tam to bude. A ja by som tiež išiel minimálne do toho, že Trnava by mohla uhrať aspoň. A ja bod. Som aj za 0-0, to je jedno. Proste dobre, ide o bod. Aj za to sú prachy. Uh-huh. Áno, ak chceme Trnavu aspoň nejako potešiť, tak možno tým, že Erik Jirka, ktorý je ich odchovancom, tak ten sa stal hrdinom nedelnejšieho šlágra 14. kola najvyššej českej súťaže medzi Sláviou Praha a Viktoriou Plzeň. Dal dva banány, nie? Dva banány a rozhodol víťazstvo hostí 2-1.
Erik no, je ten zelený, že? Ten zelený. Áno, zelený Erik. Erik prezývaný Fantomas. A prečo keby si bol film, tak bol Jirka Fantomas. To je výborné meno. Ako slovenskom znení Jirka Fantomas. A potom sa čudujú, že to nejde a oni si takýchto hráčov pustia von. No ale tak ako, pozri sa, tá práca... toho manažmentu, práca s Buzolou trnavského manažmentu, to už je ich kapusta. Musia robiť to, čo robia a hrať s týmom, ktorý majú, takže no, tešíme sa, že sa darí slovenským reprezentantom kdekoľvek a ak o tom hovoríme, tak musíme povedať, že napríklad David Hansko, ktorý je absolútny pilier Feyenoordu, tak jeho cena narastla aktuálne chlapci na 30 miliónov eur, čím je zároveň tretí najdrahší hráč celej Eredivisie v Holandsku. Áno. Fakt? Áno. To, to je super, to je hodnotenie kvality. To je hodnotenie kvality a myslím si, že tento chalan má teraz na prestup a podľa mňa do veľkého tímu. Že toto bude vyhľadávaný hráč podľa otázka, mňa. Či nie je lepšie byť prvý v provincii, ako sedieť na lavičke v Ríme. To všetko sa uvidí opäť. Budeme sa tešiť, budeme sledovať samozrejme všetky tieto výkony. Čo hovorí Stanko? Stanko, povedz niečo. Tak páni, zdravím vás do teplého Zanzibaru a tento týždeň sa v Európe opäť vracajú všetky európske súťaže. No a tentokrát volím také zaujímavé 4 stávky a to, že v 4 zápasoch domáci papieroví outsideri neprehrajú proti favoritom. Konkrétne sú to zápasy Slovan Lille, Slavia, AS Rím, Ajax Brighton a Plzeň Záhreb. Vo všetkých prípadoch teda volím stávku 1x. No dokopy to je kurz 9,3, takže za 10 eur takmer 100 eur. Nech sa zelení a prajem vám ešte pekné dni, teplé dni, užite si. Čaute. No, to vyzerá ako celkom lákavá poruka, môžete sa nechať zlákať. Uvidíme, ako to celé dopadne, ale isté je, že samozrejme nikto nemá 100% istotu, ale Stano, tak ty vieš, o čom hovoríš. Takže berieme to ako dobrý odpich. Berieme to ako dobrý odpich. Ja len môžem povedať, že tu tá aplikácia, cez ktorú bežne typujem, nefunguje, pretože jednoducho IP adresy nepustia smerom na Slovensko a typovať v tej apke. Čiže budem musieť niekoho poprosiť, nech podá za mňa to euro v kurze 9. Čakal som, že si väčší hacker trulík, ale... tak poviem si, že som, ale nemôžem to hovoriť verejne. OK. OK, OK. Dobre. Čiže dobre. Toto bude. Ale okrem toho, môžeme sa tešiť, tuším, že sa bude lyžovať tento. No Petra už krmi soby, ktoré už nechala. Tuším, že ich má 5 a všetci sa chystáme na to, že bude mať 6. Je to ako, že mne sa celkom páči, že my riešime Zanzibar a teploty v Indickom oceáne a ona rieši... Fínske levy. No, lebo to levy je o 10 stupňov menej, ako bolo v Zeldene napríklad. No, v podstate Zelden by bol taký Zanzibar, ale... No, ona keby dostala, že sa podarí toho šiestého, tak vyrovná rekord Michaely Šifrinovej, lebo ona má 6, Petra má 5 a potom tá tretia neviem koľko už má. A hlavne už by mohla voziť darčeky. To už by mohla. Je, že, aha, deti, Petra ide na záprahu. Aha, zeci, Petra leci. Aby prišla oranžovým kamiónom na námestie. Nie červeným. My samozrejme budeme veľmi, veľmi držať palce. Toto je taká jemne oklieštená verzia, ktorú vám dnes ponúkame zo Zanzibaru. Silno vám mávame, jemne prehriaty, ale tešiaci sa na ďalšie vydanie tejto našej relácie. No, ale ja ešte musím spomenúť predsa len jeden dôležitý zápas. Cyklistika bola? Nie. Najdôležitejší zápas. A to? Devínska Nová Ves. Okay. Mali sme tu kapitána versus Michalovce. Okay. Je to pohár. A chlapci, ako náhle postupí Devínska ďalej, tak sa začnú lámať rekordy, pretože peťoligista tým pádom bude medzi 8 najlepšími tímami na Slovensku, čo sa týka pohára. Písal mi Tomáš, aby som pozval všetkých ľudí, lebo je to zápas, ktorý, aj keď sú ľudia z Michiganu v Bratislave, že pracujú, alebo ja neviem, to je jedno z východu, že by bolo fajn vytvoriť výbornú kulisu práve v Devínskej a už je svojím spôsobom aj jedno, za koho fandia. Presne lebo tak. Lebo toto je výnimočná situácia v slovenskom futbale. A budeme sa tešiť. A Michalovce aktuálne ako naozaj je tam veľká šanca, že by veľká sa to šanca, že by sa to mohlo podariť. To je Klaksvická Nová Ves momentálne. Uvidíme, ako to celé dopadne. Budeme si držať palce a nech hlavne, no teraz poviem nejakú hlúposť alebo frázu, nech vyhrá šport. No a to ja beriem. A ja to beriem takisto. A ten náš príde už o týždeň. Majte sa pekne. Dobre, tak športu zdar, opäť naspäť na Slovensku. Nazdar. Poďme na pivo. Zanzibar máva. Fanúšik. Športuj a tipuj s najlepším.